Teraz vám poviem niečo, čo sa v médiách určite nedočítate. Keď sudca Štefel v Kežmarku vydal rozhodnutie, podľa ktorého sa mal Sabakovi zaplatiť 20 000 eur, tak sa šli médiá potrhať, len aby to napísali. No samozrejme, veď ten odporný zlý Mazurek, ktorého tak veľmi nenávidia, prehral súdny proces. Keď ale pred pár týždňami prišlo rozhodnutie Krajského súdu v Prešove, ktoré úplne zhodilo tento rozsudok zo stola, samozrejme ani jedno jediné médium nenapísalo čo i len jedno jediné slovo. Pretože médiá sú zaujatý propagandistický odpad. No ale ja sa im ani nedivím. Museli by napísať, že sudcovia skonštatovali, že Štefel porušil Mazurekové procesné práva a že tých 20 000 eur, na ktoré sa možno Sabaka tešil, je niečo, na čo má totálne zabudnúť. Pretože tá odmena je vraj úplne nepríčetná, nepriateľná a vôbec s ňou nesúhlasia. Ide tak už o druhé nezákonné rozhodnutie sudcu Štefela v tomto konaní. Prvýkrát vydal nezákonné neodkladné opatrenie, kedy bez akéhokoľvek súdu mi nariadil zákaz na 3 dní publikovať čokoľvek na sociálnych sieťach, ospravedlniť sa Sabakovi a zaplatiť mu 20 000 eur. Chápete? Bez akéhokoľvek súdu. Vtedy všetci právnici a advokáti povedali, že toto ešte slovenská justícia nezažila. Takúto šialenú zaujatosť sudcu a nerešpektovanie zákonov Slovenskej republiky. Vtedy som sa zákonnosti domohol len tým, že som normálne drzo odmietol toto rozhodnutie rešpektovať a Krajský súd ho samozrejme neskôr zrušil ako nezákonné. Čiže dvakrát rozhodol v rozpore so zákonom a opätovne bude tento prípad súdiť on. Pri takto extrémne zaujatom sudcovi, ktorý sa neštíti šľapať po zákonoch len preto, aby sa na mne vyvršil, ja ani nedúfam v zrnko spravodlivosti. Chcem sa ale poďakovať všetkým sudcom Krajského súdu, že si zachovali chladnú hlavu a že napriek všetkým tým politickým a mediálnym natlakom rozhodli v súlade so zákonom. Je to naozaj osviežujúce a určite aj pre všetkých, ktorí si vážia slobodu a právny štát, potešujúce. No a na záver chcem opäť zdôrazniť, aj na tomto príklade vidíte, že nesmiete veriť médiám. Mainstreamoví novinári a médiá sú totálny odpad.